Šikovné deti z Prešovského a Košického kraja sa stretli na pôde UPEŠ, aby si zmerali sily v tom, ako im to páli. Súťažilo sa v logických úlohách a nie v naučených vedomostiach. Súťaž vznikla vlastne pred 11 rokmi. Odtedy sme otestovali cez 55 tisíc detí. Každý rok je to zhruba 10 tisíc detí. Na začiatku to bolo samozrejme, že menej. Súťaž vznikla ako regionálne kolo a prepracovali sme sa až vlastne do celoslovenského, celoštátneho kola. Je to naše poslanie. Našim poslaním je pomáhať aj pri vzdelávaní nielen vysokoškolákov, ale aj mladších detí. Ja som tu podobnú možnosť získať niečo viac získal, keď som bol sám študentom. A odovzdávame to ďalej. 20 najlepších detí z regiónu Východ postúpi do finále, ktoré sa bude konať 30. mája na Trenčianskom hrade. Tu bude súťažiť spolu 60 žiakov z celého Slovenska. Do regionálneho kola Východ, čo je Prešovský a Košický kraj, sa zapojilo cez 3,5 tisíca detí. A dnes je tu 80 najlepších z tohto regiónu. Všetkým držíme palce. Som tu prvýkrát a chcem zistiť, že o čom je tá súťaž, či sa zúčastním aj v ďalších rokoch. Zapojila som sa do súťaže, pretože ma baví riešiť logické úlohy. Súťaže som sa zúčastnil už aj minulý rok v online forme a chcel som skúsiť tento rok sa zúčastniť aj naživo. Súťaž sa koná pod záštitou prezidentky Slovenskej republiky Zuzany Čaputovej a ministerstva školstva, vedy, výskumu a športu. Súťaž taktiež organizujú členovia Mensa Slovensko. Takže hlavným prínosom našej súťaže je podpora talentovaných detí, hlavne čo sa týka logického myslenia. My nepreverujeme vedomosti, ktoré deti získajú štúdiom, ale schopnosť rýchlo a správne logicky uvažovať, čo je podstatné vo všetkých profesiách. Roman Martinský, Telke.